Prečo sa o automate Multiplay 81 nehovorí viac? Tento automat v sebe spája klasickú atmosféru s modernými prvkami. Multiplay 81 je skvostom pre milovníkov automatov. S 81 výhernými líniami máte nespočetné množstvo šancí na výhru. A ako sa hrá? Super intuitívne, ideálne pre nováčikov aj profíkov. Navyše, divoký multiplikátor poriadne okorení hru a zvýši vaše potenciálne výhry. Ale buďme úprimní. Hoci klasické ovocné symboly a žiarivá grafika hry sú podmanivé, chýbajú jej tie moderné bonusy, po ktorých niektorí hráči túžia. No práve jednoduchosť je jej čarom, vďaka čomu je prístupná a menej náročná. A ešte jeden tip. Mnohé online kasína vám umožňujú hrať Multiplay 81 zadarmo v demo režime. Vyskúšajte si svoje stratégie bez toho, aby ste minuli čo i len cent. Ak teda hľadáte spoľahlivý, zábavný a priamočiary automat, Multiplay 81 stojí za vyskúšanie v jednom nami odporúčaných kasín. Navštívte Gamewise.sk a vyberte si to pravé pre vás. Ponorte sa do hry a nech sú valce vždy naklonené vo váš prospech.